Peter Symphonic, Peter Beach Projekt, Peter Nať a... Zatiaľ pochmúrna atmosféra, žiadne úsmevy. Takže Pobratské pleso a odtiaľ na ostrovu. Uvidíme, čo ďalej. Špion. Aj tam ešte. Ideme hore na ostrovu. Trošku si zamakáme. Celou cestou krásne výhľady. Ak sa nemýlim, tak to je Kôprovský štít. Pod ním je Hincovo. Tu dole máme Pobratské pleso. To je veľká parádička. Som trošku dopočený, ale elektrolyty, čistá voda. Máme trošku energie. brainmarket.sk, keby niekto chcel. Pôjdeme tadiaľto. Tuto hore. Tam si dáme pauzu. Zatiaľ celkom dobrý čep. Mám niekedy aj 190. Akože nohy by aj išli, ale dýchanie celé zle. A nezdávam to. Sa blížime hore. Fučím jak tank, ale čakal som lepší čas, ale bolo to 43 minút od Pobratského plesa sedlo ostrva, takže aj tak dobre. Tak to nejako to tu vyzerá. To bola, keď som začínal, 1:30. Teraz tam je 2:13, čiže 44-45 minút. Trošku tu fučí, ale zvládam to. Zatiaľ to budeme asi pokračovať. Pobratské pleso. Aby som nemal málo, tak ideme ešte dole pre nich. Aby ste mi verili, kráčam z nula dole za partiou a potom pôjdem s nimi pomaličky hore. Potrebujem nejaké výškové metre. Ešte dole kopcom krásne sa beží, nie ako hore. Som ich našiel. Tak ideme znova hore. Trošku oddych. Tadiaľ to sa ide na tupu.
To je niekto hladný. A my budeme pokračovať tadeto na Batizovské pleso. Pocity? Nevládzem. Ale dobre, dobre. Fajné. Spadať. My pokračujeme na Batizovské pleso. Tadiaľ to dedo v popredí. Ideme ďalej. Na? Batizovské pleso. Tam sa okúpeme A budeme v novinách. a budeme na TV Joj. Nie, nebojte sa, nemáme plavky so sebou. Aby som nezabudol, milujeme kamene. Ešte smerujeme na Batizovské pleso. Zadiaľ to. Cez magistrálu. Trošku príroda. Takže prechádzame magistrálou z Ostrovy. Pokračujeme na pleso. A odtiaľ pôjdeme asi Vyšné Hágy. A na chatičku. Zadiaľ to pôjdeme ďalej. Už sa nám tu otvárajú ďalšie kopce. To by mala byť končista. A kto by mal málo, zadiaľ to hore na končistu sa dá ísť. Je to zakázané, ale viete. Ak to nevládze v kopcoch, odporúčam Brain Market SK. Tam Lauf, gelová tyčinka, jahoda jablko, aj s kofeínom, aj bez kofeínu. Vyzerá to nejako takto. A je to fakt šleha. Takže kto nevládze, kupujte. No a táto končista predo mnou vyzerá fakt naloženie. Keby sa mi chcelo tak, ako sa mi nechce, tak by som si to vyskúšal. Ale nakoľko sme tu 4 partia, tak ich počkám a dáme si Batizovské pleso. Z tej ostrovy na Batizovské plesa to vyzerá krátke, ale to je nekonečná cesta. Nekonečná, ešte tadiaľ to a dúfam, že tamto už bude. Záchranná akcia. Dáme sa aj my. Konečne Gerlach pred nami. To bola záchranná akcia. Chce niekto z Gerlachu. Tak snad sa im to podarilo. Tu máme dole vodopády. Takže Batizovské pleso. Zadiaľ to. A pak Vyšné Hágy. A pivenko. Alebo Sliesky dom. Ale to už nikto nechce. Batizovské pleso. Musím sa priznať, tu som nikdy nebol.
Veľa. Krása. Bez komentára. Ako sa máte? Dobre. Hladná som. Som iba hladná, ináč mi je dobre. Ale hlad je prezlečený smet, či ak sa to hovorí. Takže už smerujeme dole do Batizovského plesa, do Vyšných Hágov. Tuto dedo predo mnou. Zvyšok je za nami. Prejdeme dole. Uvidíme, či si tam dáme nejaké pivenko. Keď nie, tak potom pôjdeme na chatu. Hneď do ladničky. Tam je šariš. Ten spláchneme rýchlo. A pôjdeme robiť guláš. Tu sme boli tiež. Aj tu. Teraz ideme do Vyšných Hágov. Dúfam, ten čas klame. A budeme tam za pol hodinu. Takže čísla sú nasledovné: 4,5 hodiny, 1300 výškových, 13 km, neviem, či to je dobre vidieť, ale už ideme iba dole. Tam sa vidíme. Tu dole sú nejaké vodopády. Snáď ich vidíte. Po dlhom čase boli Tatry. My tu dlho neboli. Takže topka. Tie výhľady stoja za to. Som aj z kondície prekvapený, že celkom vládzem. Ešte by som aj pokračoval ďalej na Sliesky dom, ale budem držať s partiou. Pôjdeme do Vyšných Hágov. Takže dnes to bolo výživné. A vrelo odporúčam. Obliekačky, vyzliekačky. Hore sa oblečem, dole sa vyzlečem. Hore sa oblečem, dole sa vyzlečem. To je opäť nekonečná cesta do Vyšných Hágov. 4,5 km to ukazuje. Som z toho na prášky. To som prešiel iba 1 km. Takže z Batizovského plesa do Vyšných Hágov ideme hore kopcom. Prečo? Už len kúsok a budeme vo Vyšných Hágoch. Už ma cesta nezaždená vôbec nebaví. By som si dal niečo na pitie, kofolku, pivko, takže už počuť autá, dokonca vidieť autá, takže už to nebude ďaleko. Moje nohy už supitajú do chladničky pre pivo. Výhľady nikdy neomrzia. Čakáme na šulinku vo Vyšných Hágoch, všetci pozerajú listky. Lenže ja som ich už kúpil. Šušňuj sa. Platí, znížený pohyb. Majú. Trasú sa nohy. Dívaj. Ukončujeme dnešný deň. Prepletáme nohami. Pozdravte mojich zákazníkov, ktorí mi ešte neplatia. Vidíme sa na budúce. Zajtra. Toto. Na toto som čakal. Lúčim sa s vami. Vidíme sa zajtra. Zážitky, smiech.
Všetko Niečo vyšlo. Čaute. Čaute. Zdravím všetkým na tento výlet krásny. Tak to sa tak zasebia.